videa, dávajte like a odbery a poďme sa pozerať po dlhej dobe do Bravka. S vami, že koľko mám Bravreo? Mám 33 z 90. Mám týchto všetkých. No. A poďme hrať za 3, 2, 1, hraj. No to budem hrať jednou rukou, ale dobre. Dobre. Dáme sa sem. To bude trošku také slabšie hranie. No aj tak zabijam. Dobre. To som ja. To nedám. Jo, dala? Dneska mi to ide tou jednou rukou, budem musieť hrávať častejšie. Už sa toto vydal. Náš. On ho zabil, či? On tam ešte není, super. On sa zazabil, ježiš, to je. Ježiš. Musíme čakať, ježiš, nevidno. Nie, to som prehrala. Možno ne. Čo? Áno, prehrala. Čo, on ho zabil? Som prvá, ne druhá. Jo, prvá. Next. Poď. Niečo dobré na video? Nič. Poďme do... nič, ale... Tak sa máte dobre, ahoj, like a odbery dávajte.